ja som pripravený, mal by tam byť Heňo Zeťák. A spoločne s ním Rastio Simon, Trabantík versus Fiatík. Tak Zeťákovci budú zrejme štartovať z dráhy červenej, áno. Fiatík 127 z dráhy modrej. Pripraví sa nám potom dvojkou Roland Zeťák, ktorý je momentálne zrejme so svojím na tom tejto chvíli v Trabante a spoločne s ním potom so štartovým číslom 105 Boris Poprovský. Ďalej sa pripravia štartové čísla 102, 115, 104, 113. Tak, prvý ostrý štart dnešného dňa je pred nami. Tak Trabantík alebo Fiatík. Heňo Zeťák versus Rastio Simon. Rastio v dráhe modrej, Heňo v dráhe červenej. Čo? To máš červenú vlajku. Pozdravil divákov. A jedno.